tomto videonávode si ukážeme, ako vytvoriť diskuzné fórum pomocou komponentu diskusie. V hlavnom ovládacom paneli klikneme na Diskusia a prejdeme ku konfigurácii diskusie. Prvé políčko Diskusia vypnutá nastavíme na hodnotu Nie. Políčko Offline správa ponecháme nezmenené, táto správa sa zobrazí, ak bude diskusia odpojená. V políčku Uvítací text diskusie vyberieme text, ktorý sa zobrazí v záhlaví diskusie. Tento text si môžeme vopred pripraviť ako článok. Ako vytvoriť článok si môžete pozrieť vo videonávode o vytvorení článku. Následujúce položky nastavíme na hodnotu Áno. Presunieme sa do pravej časti a v prvom políčku Automaticky zalamovať text nastavíme hodnotu Áno. Automaticky zalamovať po nastavíme na hodnotu 60. Ďalej si nastavíme počet príspevkov na stránke na hodnotu napríklad 10. Nasledujúcich 6 položiek ponecháme na hodnote Áno a presunieme sa k políčku Zoradenie diskusie, ktoré nastavíme na hodnotu najnovšie na začiatku. Ďalej nastavíme formát dátumu na túto hodnotu a v tomto políčku si vyberieme hodnotu Skutočné meno. Nasledujúce hodnoty nastavíme na hodnotu Áno. Nastavenia môžeme uložiť. Parametre diskusie máme nastavené a teraz diskuzné fórum vložíme do menu. Takže prejdeme na menu, vyberieme naše stránky, v našom prípade sú to videonávody a vyberieme Main menu. Klikneme na ikonku Nový a prejdeme k vytváraniu nášho menu. V komponentoch vyberieme diskusiu. Takže, ako meno nášho menu vyplníme diskuzné fórum. SEO názov nevyplňujeme, ten za nás vyplní systém. Ďalej tu je komponenta, vyberieme diskusie. Presunieme sa ku položke kliknutím Otvoriť v, ktorú nastavíme na hodnotu v aktuálnom okne s navigáciou. Ako nadradenú položku ponecháme hodnotu Top. Ďalej nastavíme prístup, a to na hodnotu Prístupné všetkým a položku Publikovať na hodnotu Áno. Presunieme sa do pravej časti obrazovky, kde môžeme k menu pridať ikonu. Položku Unikátne ID položky nastavíme na hodnotu Nie. Ďalej meno stránky na hodnotu Áno a do mena stránky vložíme názov, ktorý sa nám bude zobrazovať na našej stránke. V našom prípade to bude diskuzné fórum. Nastavenia uložíme a cez náhľad si môžeme pozrieť našu diskuziu.